Dobrý deň, volám sa Ivo Kovačič a v dnešnej prezentácii by som sa s vami rád podelil o svoje skúsenosti v oblasti poskytovania podnikových aplikácií ERP, prípadne CRM, formou software ako služba v prostredí cloudu. Chcel by som sa venovať niekoľkým oblastiam, najmä rastúcemu trendu formy software ako služba a silným zjednodušeniam, ktoré sa pravidelne vyskytujú v obchodných a marketingových prezentáciách. Ďalej by som vám rád ukázal analýzu s využitím rozdelenia komplexnej služby na komponenty a ukázal, aké dopady a závery z takého modelu vyplývajú. Globálne poradenské a analytické spoločnosti poukazujú na rastúce rozšírenie cloud infraštruktúry a na poskytovanie aplikácií formou software ako služba. Tento trend je nespochybniteľný. Na druhej strane sa preceňujú možnosti absolútneho rozširovania tejto formy služieb a často sa sľubujú nepodložené finančné výhody takýchto modelov. Treba jednoznačne povedať, že cloud a forma software ako služba nie sú všeliekom na zníženie nákladov na informačný systém. Navyše, ich použiteľnosť závisí od odpovede na otázku, či zákazník očakáva poskytnutie softvéru alebo funkčného riešenia pre svoj biznis. Pri podrobnejšom pohľade na potreby zákazníka začne zreteľne vystupovať význam IT stratégie a aplikačnej architektúry s uplatnením konceptov cloud a software ako služba. Pri komplexnom pohľade začne byť rýchlo zrejmá potreba využiť silné stránky klasických prístupov a cloud konceptov vo vhodnej kombinácii. Naďalej ostávajú kriticky dôležité otázky bezpečnosti a citlivosti dát, integrácie systémov a aplikácií a integrácie dodávateľov. Tieto sa s nástupom cloud a software ako služba nestrácajú, naopak stávajú sa dôležitejšie. Základné princípy sú ľahko zrozumiteľné intuitívne. Je ľahko pochopiteľné, že štandardné nástroje s pomerne malým množstvom nastavení sú jasnými kandidátmi na poskytovanie v cloude formou software ako služba. Dobré príklady sú e-mail alebo systémy na zdieľanie dokumentov rôznych typov. V prípade, že organizácia pracuje s citlivými alebo klasifikovanými informáciami, je však rozhodovanie iné aj v takýchto jednoduchých prípadoch. Citlivosť dát, spoľahlivosť prevádzky a miera, do akej nám vyhovuje štandardné riešenie, sú základné kľúčové otázky. Pri skutočnom rozhodovaní a tvorbe IT stratégie však existuje oveľa viac relevantných otázok. Už sme si povedali, že rozdiel medzi softverom a aplikačným riešením predstavuje základný faktor použiteľnosti modelu software ako služba. Ukážeme si model celkového riešenia, z ktorého bude zrejmé, aké sú príležitosti a obmedzenia formy software ako služba. Pri analýze aplikačného riešenia sme použili model, v ktorom sme riešenie rozdelili na komponenty, opísali sme obsah komponentu a analyzovali, ako je každý komponent špecifický pre zákazníka a ako sa mení v čase. Z toho vyplývajú dopady na zákazníka a na použiteľnosť cloudu a formy software ako služba. Prejdime k jednotlivým komponentom. Infraštruktúra má komoditný charakter. Štandardné modely dokážu pomerne dobre pokryť rozdielne potreby zákazníkov a aj v čase je pomerne stabilná. Kapacitné zmeny dobre rieši cloud a model infraštruktúra ako služba. Na rozdiel od infraštruktúry sú požiadavky na ERP alebo CRM software obvykle rôzne pre rôznych zákazníkov, a to zvyčajne nielen podľa odvetvia, ale v oveľa jemnejšej segmentácii. Navyše s pokrokom používateľov, vývojom firmy a so zmenami na trhu sa tieto požiadavky menia v čase. Závažným dopadom teda je, že ak chceme uspokojiť širokú skupinu používateľov, potrebujeme software so širokou funkcionalitou, teda veľký balík ako napríklad SAP, alebo potrebujeme špecifické softwarové produkty pre rôzne segmenty. Ich množstvo môže však robiť ponuku neprehľadnou pre zákazníka. Ďalším podstatným komponentom je parametrizácia, teda nastavenie riešenia. Skúsenosť ukazuje, že je obvykle špecifická pre každého klienta a navyše sa v čase mení. Je teda potrebné počiatočné nastavenie a ďalšia údržba nastavení. To je spravidla zabezpečené špecifickou službou každému zákazníkovi
a len veľmi obmedzene sa to dá riešiť štandardami a šablónami. Trvanie a cena takej služby sú rôzne pre každého zákazníka. Na rozdiel od parametrizácie je technický štart služby, teda sprístupnenie zákazníkovi, pomerne dobre štandardizovateľné a automatizovateľné. Tu sa však uplatní jeden z kľúčových bodov dohody a zmluvy so zákazníkom, a to v tom, či zákazník platí od sprístupnenia softvéru alebo od nasadenia celkového riešenia. Podobne ako je špecifická parametrizácia softvéru, tak aj implementácia v zmysle prispôsobenia podnikovým procesom je špecifická a mení sa v čase. V niektorých prípadoch sa tento komponent nedá oddeliť od parametrizácie softvéru. Je ťažko štandardizovateľný a teda má rôzne trvanie, pracnosť a cenu. Komponent technické a prevádzkové služby je v princípe málo závislý od zákazníka a času a je dobre štandardizovateľný. Iné vyžiadané služby sú z princípu rôzne pre rôznych zákazníkov a menia sa v čase. Časť z nich môže byť zabezpečená štandardnými modulmi, ale typicky nie všetky. Tri z uvedených komponentov, parametrizácia softvéru, implementačné procesno-poradenské služby a doplnkové služby, sú charakterom špecifické pre zákazníka. Úplné riešenie pre zákazníka vyžaduje systémovú a dodávateľskú integráciu jednotlivých komponentov. Zákazník očividne potrebuje celý tento komplex a nielen softvér ako službu, ktorý zodpovedá jednému komponentu. Úplné riešenie môže v princípe dodávať jeden dodávateľ, ale skôr je pravdepodobný model ekosystému dodávateľov a integrátora. Uvedený model ukazuje na fakt, že bez ohľadu na spôsob poskytnutia sa riešenie na podporu podnikových procesov v podobe aplikácií ERP, CRM alebo iných skladá z komoditných aj zo špecifických častí. Práve špecifické časti spravidla predstavujú pridanú hodnotu, ktorá je špecifická pre zákazníka a je potenciálne zdrojom konkurenčnej výhody. A to môže mať kľúčový význam z hľadiska akceptovateľnosti pre zákazníka. Vzhľadom na rastúci trend cloudu a softvéru ako služby nie je však alternatívou neposkytovanie ERP a CRM touto formou. Je však dôležitou úlohou poskytovateľa ponúknuť komplexnú službu buď priamo, alebo spolu s ďalšími dodávateľmi. Na druhej strane v oblasti komoditných komponentov je dôležitým faktorom cenová efektívnosť modelu subskripcie a podpory softvéru oproti klasickému modelu licencie a údržby. Jednoducho povedané, aby bol poskytovateľ riešenia úspešný, musí ponúknuť správnu kombináciu riešenia špecifického pre zákazníka a výhodnej ceny používaného softvéru, pričom ako obvykle sú pre zákazníka kľúčové parametre celková cena, TCO, a návratnosť. Z praktického hľadiska je vhodné poznamenať, že model cloudu a softvéru ako služby neeliminujú úlohu interného IT, ale skôr ju zvyšujú a transformujú. Riziko pre zákazníkov spočíva v tom, že v úvodzovkách jednoduchý nákup môže zvádzať k unáhlenosti. Na druhej strane, ak sa má získať efektívne riešenie v súlade so stratégiou podniku, je potrebné ju premietnúť do IT stratégie aj v prípade modelov cloudu a softvéru ako služby. IT sa potom stáva dôležitým koordinátorom a integrátorom biznis služieb. Ekonomické princípy efektívnosti a návratnosti platia stále. Je preto na mieste položiť si otázku, ako v konkrétnom prípade použitie technológií cloud a poskytovanie softvéru ako služby umožňujú dosahovať vyššiu efektívnosť a návratnosť oproti iným modelom zabezpečenia aplikačného riešenia. Odpoveď na túto otázku je skutočným kritériom vhodnosti využitia technológií cloud a modelu software ako služba. Ďakujem za pozornosť. V prípade záujmu o ďalšiu diskusiu, informácie alebo otázky využite prosím uvedené kontakty.